Šikmá schodisková sedačka Minivator 1000. Schodisková sedačka Minivator 1000 je zariadenie určené na prepravu imobilných osôb po dráhe s konštantným sklonom i smerom. M1000 je teda určená na prekonávanie priamych rovných schodísk. Sedačka je komfortná a estetická a je sklápateľná tak, aby šetrila priestor na schodisku. Pohybuje sa po vodiacej krajnici vyrobenej z hliníka, uchytenej priamo do schodiska. Inštalácia sedačky trvá len pár hodín a nevyžaduje žiadne stavebné úpravy a zásahy do schodiska. Súčasťou dodávky sú diaľkové ovládania, takže môže sedačku ovládať aj iná osoba. Vďaka neustále dobíjanej batérii je zariadenie pojazdné aj po výpadku elektrického prúdu. Sedačka je vybavená bezpečnostnými prvkami, ako napríklad citlivé okraje. Vďaka ním sedačka zastaví, ako náhle príde do kontaktu s osobou alebo s predmetom na schodisku. Schodisková sedačka M1000 je vybavená otočným sedadlom, ktoré sa v cieľovej stanici otočí tak, aby mohla prepravovaná osoba vystúpiť čelom ku podeste. Sedačku je možné inštalovať ako v interiéri, tak aj v exteriéri. Pre vonkajšie použitie sa inštaluje verzia M1000 Outdoor. Pri vonkajších inštaláciách sa zariadenie dodáva spolu s nepremokavým plášťom na zakrytie celej sedačky. Velkon. Zostaňte slobodní.